Čaute všetci, vítam vás pri novom videu a dnes tu máme druhý diel ukážky Game Zone v Rakúsku. Poďme na to. Takže poďme si skúsiť tento televízor. Ja by som si chcel dať hru Parkour, tu už som skúšal. Takže máme Parkour Extreme. Ideme túto prvú mapu, to je jedno akú mapu. Musíte sa hýbať po tomto koberci, túto, aby ste sa hýbali aj v hre. Pretekáte sa tu so spoluhráčom na druhej strane, ktorý má vlastný televízor. Teraz môžete vidieť, ako hrám. Mňa to dosť baví táto hra, tento parkour, lebo sa tu aj hýbete, aj všetko. Je to dosť také interaktívne, lebo mňa veľmi nebavia také hry, čo vôbec tam nič skoro nerobíte, iba počúvate príbeh. Takéto interaktívne hry ma bavia o dosť viacej ako nejaká hra na tablete. A keď sa vám takáto ukážka, takéto Game Zone páčila, tak nezabudnite dať na toto video like, odber a koment. Čaute!